Dobrý večer, tak v prvom rade chcem pogratulovať k domácim k víťazstvu. Z našej strany to nebol zlý zápas, začali sme dobre, prvá tretina bola viac menej vyrovnaná, mali sme nejaké šancie, domácich sme nepúšťali k ničomu. V druhej tretine nám chýbalo trochu viacej, možno tým, že sme hrali u prvého a v Bratislave, trochu viacej odhodlania. Tam sme dostali gól pri strele od modrej čary, kde sa nám bek uhol, to znamená, nezobral tú strelu. Je to škoda, pretože v takýchto zápasoch fakt musíš hrať na 100%, možno, že niečo viac ako na 100%. Potom prišiel druhý gól, takisto nepokrytý hráč pred branou a ten momentum sa dostalo na stranu domácich. My sme sa dostali ešte v zábere z tretiny do hry tým, že sme strelili kontaktný gól. A v tretej tretine, bohužiaľ, zase nedohratý súboj pred bránou a Slovan nám odskočil a už to bolo ťažké sa vracať do hry, takže asi tak z mojej strany.